Vítam vás na kanáli Miliónová cesta. Dnes si spoločne prejdeme jednu z najvplyvnejších kníh súčasnosti s názvom Atómové návyky od Jamesa Cleara. Táto kniha zmenila život miliónov ľudí po celom svete a dnes zistíte prečo. Pripravte sa na cestu, ktorá vám ukáže, ako môžu malé každodenné zmeny viesť k mimoriadnym výsledkom. Úvod do sveta atómových návykov. Predstavte si, že by ste sa každý deň zlepšili len o 1%. Zdá sa to ako zanedbateľné množstvo, však? Ale James Clear nám v svojej knihe ukazuje fascinujúcu matematiku. Ak sa zlepšujete o 1% každý deň, za rok budete 37 krát lepší. Naopak, ak sa každý deň zhoršujete o 1%, za rok klesne vaša výkonnosť takmer na nulu. Toto je sila atómových návykov. Sú to malé, každodenné rutiny, ktoré sa môžu zdať bezvýznamné, ale v dlhodobom horizonte vytvárajú dramatické zmeny v našom živote. Clear nám vysvetľuje, že problém nie je v tom, že by sme si nevytýčili správne ciele, ale v tom, že nemáme správne systémy na ich dosiahnutie. Autor používa metaforu o ľadovci. Predstavte si ľadovec, ktorý sa topí. Teplota vzduchu je 26 stupňov, 27, 28. Ľadovec sa stále netopí. Potom teplota dosiahne 29 stupňov a ľadovec sa začne topiť. Ale netopí sa kvôli tomu poslednému stupňu. Topí sa kvôli celému procesu otepľovania, ktorý prebiehal predtým. Rovnako je to s návykmi. Často sa nám zdá, že mesiace tvrdej práce neviedli k ničomu, ale potom sa náhle všetko zmení. Výsledky boli len oneskorené, nie neprítomné. Prečo návyky fungujú a prečo zlyhávame? Mnoho z nás sa už pokúsilo zmeniť svoj život. Začali sme cvičiť, rozhodli sme sa čítať viac, chceli sme sa naučiť nový jazyk, ale po niekoľkých týždňoch alebo mesiacoch sme sa vrátili k starým vzorcom. Prečo sa to deje? James Clear identifikuje 3 hlavné dôvody, prečo zlyhávame pri budovaní návykov. Prvý dôvod spočíva v tom, že sa zamerajeme na nesprávne veci. Väčšina ľudí sa zameriava na výsledky, ktoré chcú dosiahnuť, namiesto procesov, ktoré k nim vedú. Clear rozlišuje 3 úrovne zmeny. Prvou úrovňou je zmena výsledkov. To je to, čo chceme dosiahnuť. Chceme schudnúť, chceme napísať knihu, chceme vyhrať šampionát. Druhou úrovňou je zmena procesov. To je to, čo robíme. Meníme naše návyky a systémy. Treťou úrovňou je zmena identity. To je to, čím sme. Meníme naše presvedčenia, náš pohľad na svet, náš obraz o sebe samých. Clear argumentuje, že najhlbšia a najtrvalejšia zmena sa deje na úrovni identity. Nejde o to, čo chceme dosiahnuť, ale o to, kým sa chceme stať. Väčšina ľudí začína s tým, čo chce dosiahnuť, ale trvalá zmena začína s identitou. Musíte sa rozhodnúť, akým typom osoby chcete byť. Potom dokážete túto identitu malými víťazstvami. Druhý dôvod, prečo zlyhávame, je ten, že sa pokúšame zmeniť príliš veľa naraz. Chceme dramatické výsledky, tak si myslíme, že potrebujeme dramatické činy. Ale skutočnosť je taká, že malé zmeny sa môžu zdať bezvýznamné, kým nedosiahnu kritický bod. Clear toto nazýva plato latentného potenciálu. Je to obdobie, keď robíte správne veci, ale zdá sa, že neprinášajú výsledky. Ale potom náhle nastane prelom a výsledky sa začnú hromadiť. Tretí dôvod spočíva v tom, že nedostatočne rozumieme tomu, ako návyky fungujú. Clear nám predstavuje štvorfázový neurologický cyklus, ktorý je základom každého návyku. Prvou fázou je podnet, ktorý spúšťa túžbu. Druhou fázou je túžba, ktorá motivuje odpoveď. Treťou fázou je odpoveď, čo je samotný návyk, ktorý vykonávate. Štvrtou fázou je odmena, ktorá uspokojuje túžbu a učí vás, že tento návyk stojí za to pamätať si do budúcnosti. 4 zákony zmeny návykov srdcom knihy sú 4 zákony, ktoré Clear odvodil z tohto neurologického cyklu. Tieto zákony nám poskytujú praktický rámec na budovanie dobrých návykov
a odstraňovanie zlých. Prvý zákon. Urobte to zrejmým. Prvým krokom k budovaniu návyku je uvedomenie si toho, čo vlastne robíme. Mnoho našich každodenných činností sa deje automaticky, bez vedomého uvažovania. Clear navrhuje audit návykov, kde si zapíšete všetko, čo robíte počas dňa a označíte každú činnosť ako pozitívnu, negatívnu alebo neutrálnu. Po tomto audite môžete začať pracovať s implementačnou intenciou. Namiesto vágnych zámerov ako budem viac cvičiť, vytvoríte konkrétny plán. Poviete si, budem cvičiť v pondelok, stredu a piatok o 7 ráno vo svojej obývačke 30 minút. Implementačná intencia sleduje formulu. Budem robiť správanie X v čase Y na mieste Z. Ďalšou mocnou technikou je stacking návykov, kde nový návyk napojíte na už existujúci. Formula znie: po tom, čo urobím súčasný návyk, budem robiť nový návyk. Napríklad, po tom, čo si ráno naliem kávu, budem meditovať 5 minút. Výhodou tejto techniky je, že využívate existujúci návyk ako spúšťač pre nový. Dizajn prostredia je kľúčový pre úspech. Naše správanie je často produktom prostredia, v ktorom sa nachádzame. Ak chcete čítať viac, nechajte knihu na vankúši. Ak chcete jesť zdravšie, umiestnite ovocie na viditeľné miesto a sladkosti schováte do skrinky. Malé zmeny v prostredí môžu viesť k veľkým zmenám v správaní. Clear tiež upozorňuje na dôležitosť kontextu. Každý návyk je iniciovaný podnetom. Čím zrejmejší je podnet, tým pravdepodobnejšie je, že si návyk všimnete a vykonáte ho. Preto je dôležité vytvoriť jasné vizuálne podnety vo svojom prostredí. Druhý zákon. Urobte to atraktívnym. Ľudský mozog je navrhnutý tak, aby uprednostňoval okamžité uspokojenie pred dlhodobými výhodami. Clear nám ukazuje, ako využiť túto skutočnosť vo svoj prospech. Temptation bundling je technika, kde spojíte činnosť, ktorú potrebujete robiť, s činnosťou, ktorú chcete robiť. Napríklad, môžem sledovať Netflix len počas cvičenia na stacionárnom bicykli, alebo môžem si kúpiť nové oblečenie len potom, čo týždeň dodržiavam rozpočet. Táto technika využíva dopamínový systém mozgu, ktorý túži po odmene. Sociálne prostredie má obrovský vplyv na naše návyky. Sme sociálne bytosti a prirodzene napodobňujeme správanie tých, ktorí sú nám blízki. Clear identifikuje 3 skupiny ľudí, ktorých napodobňujeme. Prvou skupinou sú blízki ľudia, teda rodina a priatelia. Druhou skupinou sú mnohí, čo znamená spoločnosť a kultúru. Treťou skupinou sú mocní, teda tí, ktorých si vážime a obdivujeme. Ak chcete budovať pozitívne návyky, obklopte sa ľuďmi, ktorí už tieto návyky majú. Ak chcete schudnúť, trávte čas s ľuďmi, ktorí žijú zdravo. Ak chcete byť podnikateľom, obklopte sa podnikateľmi. Kultúra, v ktorej žijeme, determinuje, ktoré správanie je atraktívne a ktoré nie. Clear tiež hovorí o dôležitosti prehodnotenia návykov. Namiesto toho, aby ste si povedali musím ísť behať, povedzte si môžem ísť behať. Namiesto musím sa učiť, povedzte si môžem sa vzdelávať. Táto malá zmena v jazyku môže zmeniť váš vzťah k návyku z povinnosti na privilégium. Tretí zákon. Urobte to jednoduché. Ľudská prirodzenosť nás vedie cestou najmenšieho odporu. Clear nám radí, aby sme túto tendenciu využili vo svoj prospech tým, že znížime trenie pre dobré návyky a zvýšime ho pre zlé. Pravidlo 2 minút je jednou z najsilnejších techník v knihe. Každý návyk možno previesť na verziu, ktorá trvá menej ako 2 minúty. Čítať 30 strán denne sa stane čítať 1 stranu. Behať 5 kilometrov sa stane vyviazať si bežeckú obúv. Meditovať 20 minút sa stane vziať si meditačný vankúš. Cieľom nie je robiť len jednu vec 2 minúty, ale začať rituál. Je ľahšie pokračovať v tom, čo už robíte, ako začať znova. Keď si vyvážete bežeckú obúv, pravdepodobne sa rozhodnete ísť aspoň na krátku prechádzku.
Keď si vezmete meditačný vankúš, pravdepodobne sa rozhodnete meditovať aspoň pár minút. Clear rozlišuje medzi prípravnou fázou a akčnou fázou. Prípravná fáza zahŕňa plánovanie, strategizovanie a učenie sa. Akčná fáza zahŕňa skutočné správanie, ktoré prináša výsledky. Upozorňuje na nebezpečenstvo večného plánovania bez konania. Plánovanie je užitočné, ale môže sa stať formou prokrastinácie. Niekedy musíme prestať plánovať a začať konať. Ďalšou dôležitou koncepciou je automatizácia. Čím viac dokážete automatizovať svoje rozhodnutia, tým viac energie vám zostane na dôležité veci. Môžete automatizovať svoje financie nastavením automatických prevodov na sporenie. Môžete automatizovať svoje jedlo tým, že si pripravíte jedlá vopred. Môžete automatizovať svoje cvičenie tým, že si vyberiete rovnaký čas a miesto každý deň. 4. zákon. Urobte to uspokojujúcim, ľudský mozog uprednostňuje okamžité odmeňovanie. Problém s dobrými návykmi je, že ich výhody sú často dlhodobé, zatiaľ čo náklady sú okamžité. U zlých návykov je to naopak. Fajčenie je príjemné teraz, ale škodlivé neskôr. Cvičenie je ťažké teraz, ale prospešné neskôr. Sledovanie návykov je jednoduchý spôsob, ako urobiť pokrok viditeľným. Môžete použiť kalendár a označovať dni, keď ste dodržali svoj návyk. Vizuálne potvrdenie pokroku je samo o sebe odmenou. Clear odporúča používať paperclip strategy, kde presúvate kancelárske sponky z jednej nádoby do druhej za každým, keď dokončíte úlohu. Nikdy nezmeškajte dvakrát, je ďalším dôležitým pravidlom. Clear zdôrazňuje, že občasné zlyhanie je normálne, ale je dôležité sa rýchlo vrátiť na správnu cestu. Jeden zlý deň nič neznamená, ale dva za sebou začínajú vytvárať nový, nežiaduci návyk. Úspešní ľudia nie sú tí, ktorí nikdy nezhyzujú, ale tí, ktorí sa rýchlo vracajú späť na cestu. Clear tiež hovorí o dôležitosti zodpovednosti. Mať niekoho, kto vás bude volať k zodpovednosti, môže byť nesmierne mocné. Môže to byť tréner, priateľ alebo dokonca verejné záväzky na sociálnych sieťach. Keď viete, že niekto sleduje váš pokrok, ste viac motivovaní dodržať svoje záväzky. Zmena identity. Najhlbšia úroveň transformácie. Jeden z najvýznamnejších príspevkov knihy je dôraz na zmenu identity. Clear argumentuje, že trvalá zmena správania je nemožná bez zmeny identity. Existujú dva spôsoby zmeny. Prvým je zmena založená na výsledkoch. Rozhodnete sa, čo chcete, a potom meníte svoju identitu na základe výsledkov, ktoré dosahujete. Druhým je zmena založená na identite. Rozhodnete sa, kým chcete byť, a potom dokážete svoju novú identitu malými víťazstvami. Druhý prístup je oveľa efektívnejší. Namiesto chcem schudnúť 10 kg si poviete som človek, ktorý sa stará o svoje zdravie. Namiesto chcem prečítať knihu si poviete som čitateľ. Namiesto chcem sa naučiť hrať na gitare si poviete som hudobník. Každý návyk je hlasovaním za typ osoby, ktorou chcete byť. Každé cvičenie je hlas za to, že ste športovec. Každé zdravé jedlo je hlas za to, že ste zdravý človek. Každá prečítaná stránka je hlas za to, že ste čitateľ. Každý raz, keď píšete, hlasujete za to, že ste spisovateľ. Clear vysvetľuje, že identita pochádza z latinského slova essentitas, ktoré znamená bytie, a identidem, ktoré znamená opakovanie. Vaša identita je doslova vaše opakované bytie. Čokoľvek robíte opakovane, tým sa stávate. Každá akcia je hlasom za typ osoby, ktorou chcete byť. Proces zmeny identity má dva kroky. Prvým krokom je rozhodnúť sa, akým typom osoby chcete byť. Druhým krokom je dokázať si to malými víťazstvami. Chcete byť spisovateľom? Napíšte článok. Chcete byť hudobníkom? Napíšte pieseň. Chcete byť atlétom? Idite cvičiť. Každá malá akcia posilňuje vašu novú identitu. Pokročilé taktiky pre majstrovstvo návykov, pravidlo Goldilocks
Ľudia zažívajú maximálnu motiváciu, keď pracujú na úlohách, ktoré sú na hranici ich súčasných schopností. Nie príliš ľahké, nie príliš ťažké, ale práve tak akurát. Clear toto nazýva pravidlo Goldilocks. Keď sú úlohy príliš ľahké, nudíme sa. Keď sú príliš ťažké, cítime úzkosť. Ale keď sú práve tak akurát, vstupujeme do stavu flow a zažívame maximálnu motiváciu. Preto je dôležité postupne zvyšovať náročnosť svojich návykov. Ak sa učíte nový jazyk, nezačínajte čítaním Shakespearea. Začnite detskými knihami a postupne sa prepracúvajte k náročnejším textom. Ak začínate cvičiť, nezačínajte dvojhodinovými tréningami. Začnite 15-minútovými prechádzkami a postupne zvyšujte intenzitu. Nebezpečenstvo komfortnej zóny. Paradoxne, keď sa návyk stane automatickým, prestávame sa zlepšovať. Clear toto nazýva plató majstrovstva. Keď sa niečo stane automatickým, prestávame tomu venovať pozornosť. Riešením je kombinovať návyky s deliberate practice, čo je vedomé cvičenie, ktoré nás tlačí za hranice komfortnej zóny. Profesionálni športovci a hudobníci neustále pracujú na zlepšovaní svojich schopností, aj keď už dosiahli vysokú úroveň majstrovstva. Rovnako by sme mali pristupovať k svojim návykom. Nestačí len ich udržiavať. Musíme ich neustále zlepšovať. Reflexia a preskúmanie Clear odporúča pravidelnú reflexiu a preskúmanie. Nastavte si čas na pravidelné hodnotenie. Každý mesiac alebo štvrťrok si položte otázky. Čo ide dobre a čo nie? Ako môžem zlepšiť svoj systém? Sú moje návyky stále v súlade s mojimi cieľmi a identitou? Reflexia vám umožňuje prispôsobiť svoje systémy meniacim sa okolnostiam. To, čo fungovalo pred rokom, nemusí fungovať teraz. Pravidelná reflexia vám pomôže zostať na správnej ceste a neustále sa zlepšovať. Praktické aplikácie pre rôzne oblasti života. Zdravie a fitness. V oblasti zdravia a fitness je kľúčové začať pomaly a postupne budovať. Namiesto hodinových tréningov začnite s dvojminútovými prechádzkami. Nechajte si športové oblečenie pripravené večer pred tým, aby ste eliminovali trenie. Používajte aplikácie na sledovanie pokroku, pretože vizuálny pokrok je motivujúci. Nájdite si cvičebného partnera, ktorý vás bude volať k zodpovednosti. Jednou z najčastejších chýb je pokus o príliš veľkú zmenu naraz. Ľudia sa rozhodnú cvičiť každý deň hodinu, ale po týždni sú vyčerpaní a vzdajú to. Lepšie je cvičiť 5 minút každý deň celý rok, ako hodinu denne, jeden týždeň. Vzdelávanie a osobný rozvoj. Pre vzdelávanie a osobný rozvoj platí podobný princíp. Namiesto čítania celých kníh začnite čítaním jednej strany denne. Vytvorte si študijné prostredie bez rozptylovania. Používajte techniku Pomodoro pre sústredenú prácu, kde pracujete 25 minút a potom si dáte 5-minútovú prestávku. Učte sa nové veci v rovnakom čase každý deň, aby ste vytvorili rutinu. Kľúčom je konzistentnosť, nie intenzita. Človek, ktorý číta 10 minút denne, za rok prečíta viac kníh ako ten, ktorý číta 3 hodiny len občas. Produktivita a práca. V tej oblasti produktivity a práce je efektívne začať deň s najdôležitejšou úlohou. Používajte pravidlo 2 minút pre malé úlohy. Ak niečo trvá menej ako 2 minúty, urobte to hneď. Vytvorte si rutiny pre začiatok a koniec pracovného dňa. Minimalizujte rozptylovanie v pracovnom prostredí vypnutím notifikácií a vytvorením čistého pracovného priestoru. Mnohí úspešní ľudia majú pevnú rannú rutinu, ktorá im pomáha začať deň produktívne. Môže to byť meditácia, cvičenie, čítanie alebo plánovanie dňa. Dôležité je, aby bola rutina konzistentná a automatická. Vzťahy a sociálny život. Pre vzťahy a sociálny život si naplánujte pravidelný čas s rodinou a priateľmi. Praktizujte každodenné malé gestá láskavosti, ako je poďakovanie, objatie alebo kompliment. Vytvorte si návyky pre lepšiu komunikáciu
Napríklad vypnutie telefónu počas jedla. Obklopte sa ľuďmi, ktorí podporujú vaše ciele a hodnoty. Kvalitné vzťahy sa budujú malými, každodennými činmi, nie len veľkými gestami. 5-minútový rozhovor s partnerom každý deň môže byť cennejší ako 3-hodinové rozhovory raz za mesiac. Prekonávanie prekážok a zlyhania Clear uznáva, že budovanie návykov nie je vždy jednoduché. Identifikuje najčastejšie prekážky a ponúka riešenia. Prvou prekážkou je nedostatok času. Riešením je začať s mikronávykmi. Každý má 2 minúty denne. Namiesto hodinového cvičenia začnite s 2-minútovým. Namiesto čítania celej knihy začnite s 1 stránkou. Namiesto 30-minútovej meditácie začnite s 1 hlbokým nádychom. Druhou prekážkou je nedostatok motivácie. Riešením je zamerať sa na systémy, nie na motiváciu. Motivácia je dočasná. Systémy sú trvalé. Neočakávajte, že budete motivovaní každý deň. Namiesto toho vytvorte systémy, ktoré fungujú aj vtedy, keď sa necítite motivované. Treťou prekážkou je nedostatok výsledkov. Riešením je byť trpezlivý. Výsledky sú oneskorené, ale proces funguje. Pamätajte si na metaforu ľadovca. Zmena sa môže zdať pomalá, ale náhle sa všetko zmení. Štvrtou prekážkou je perfekcionizmus. Riešením je zamerať sa na konzistentnosť, nie na dokonalosť. Lepšie je robiť niečo nedokonale každý deň, ako robiť niečo dokonale občas. Cieľom nie je dokonalosť, ale pokrok. Veda za návykmi Clear svoju knihu podkladá solídnou vedou. Vysvetľuje, ako fungujú návyky na neurologickej úrovni. Bazálne ganglia sú časť mozgu, ktorá je zodpovedná za automatické správanie. Keď sa návyk stane automatickým, bazálne ganglia prevezme kontrolu, čo umožňuje zvyšku mozgu sústrediť sa na iné veci. Preto môžete viesť auto a zároveň sa rozprávať s pasažierom. Dopamín je neurotransmiter, ktorý často nesprávne nazývame chemikáliou potešenia. Ale dopamín nie je len o potešení. Je to chemikália očakávania. Dopamín sa uvoľňuje nielen, keď dostaneme odmenu, ale keď ju očakávame. Preto sú návyky tak silné. Náš mozog sa učí očakávať odmenu. Neuroplasticita znamená, že mozog sa môže meniť a prispôsobovať počas celého života. Každý nový návyk vytvorí nové neurálne dráhy a posilní existujúce. Čím častejšie opakujete návyk, tým silnejšie sa stávajú tieto neurálne dráhy. Príbehy transformácie kniha je plná inšpiratívnych príbehov skutočných ľudí, ktorí transformovali svoje životy pomocou atómových návykov. Dave Brailsford prevzal britský cyklistický tím, ktorý mal slabé výsledky. Namiesto radikálnych zmien aplikoval filozofiu agregácie marginálnych ziskov. Zlepšil každý aspekt o 1%. Zmenil sedadlá bicyklov, pneumatiky, masážny gel, vankúše pre lepší spánok, dokonca aj spôsob umývania rúk. Výsledok? Tým začal dominovať na olympijských hrách a Tour de France. Jerry Seinfeld, slávny komik, používal jednoduchý systém nazývaný kalendár X. Každý deň, keď napísal vtip, označil deň X na kalendári. Jeho cieľom bolo neporušiť reťaz. Táto jednoduchá technika mu pomohla stať sa jedným z najúspešnejších komikov všetkých čias. Benjamin Franklin si vytvoril systém na sledovanie 13 morálnych cností. Každý týždeň sa sústreďoval na jednu cnosť a sledoval svoj pokrok. Tento systém mu pomohol stať sa jedným z najvplyvnejších ľudí svojej doby. Aplikácia v digitálnom veku Clear sa zaoberá aj výzvami modernej doby, najmä vplyvom technológií na naše návyky. Sociálne médiá sú navrhnuté tak, aby boli návykové. Používajú variabilné odmeny, ktoré sú najsilnejším typom posilnenia. Nikdy nevieme, čo uvidíme, keď otvoríme aplikáciu, čo nás núti vracať sa stále častejšie. Riešením je odstrániť aplikácie z domovskej obrazovky, používať časovače na obmedzenie používania a sledovať len účty, ktoré vás inšpirujú k pozitívnym činom. Technológie však môžu byť aj nástrojom na budovanie dobrých návykov.
Používajte aplikácie na sledovanie návykov, nastavte si pripomienky a notifikácie a automatizujte pozitívne správanie tam, kde je to možné. Napríklad môžete nastaviť automatické prevodoj na sporenie alebo používať aplikácie, ktoré blokujú rozptylujúce webové stránky počas práce. Budovanie systémov versus stanovenie cieľov Clear robí dôležité rozlíšenie medzi cieľmi a systémami. Ciele sú výsledky, ktoré chcete dosiahnuť. Systémy sú procesy, ktoré vedú k týmto výsledkom. Problémy so zameraním sa len na ciele sú mnohé. Poprvé, víťazi a porazení majú rovnaké ciele. Každý olympijský športovec chce získať zlatú medailu, ale len jeden ju dostane. Rozdiel nie je v cieľoch, ale v systémoch. Po druhé, dosiahnutie cieľa je len momentálna zmena. Ak si vytýčite cieľ upratať svoju izbu, môžete ju upratať, ale ak nezmeníte systémy, ktoré viedli k neporiadku, čoskoro bude znova neupratané. Po tretie, ciele obmedzujú šťastie. Odkladáte spokojnosť, kým nedosiahnete cieľ. Ale čo sa stane potom? Buď si vytýčite nový cieľ, alebo sa vrátite k starým návykom. Po štvrté, ciele sú v rozpore s dlhodobým pokrokom. Po dosiahnutí cieľa sa ľudia často vrátia k starým návykom, pretože sa zamerajú na výsledok, nie na proces. Systémy riešia tieto problémy. Ak sa zamilujete do procesu, nie do výsledku, nemusíte čakať na dovolenie na to, aby ste boli šťastní. Môžete byť spokojní za každým, keď váš systém beží. Systém víťazí vždy. Environmentálny design Clear zdôrazňuje, že naše prostredie často formuje naše správanie viac ako naša motivácia alebo vôľa. Preto je dôležité navrhnúť prostredie tak, aby podporovalo dobré návyky a odrádzalo od zlých. Pravidlo prvej možnosti hovorí, že ľudia si vyberú možnosť, ktorá vyžaduje najmenej práce. Ak chcete jesť zdravšie, umiestnite zdravé jedlo na ľahko dostupné miesta a nezdravé jedlo schováte. Ak chcete cvičiť, pripravte si športové oblečenie večer predtým. Kontextová závislosť znamená, že naše správanie je často spojené s konkrétnym prostredím. Zmena prostredia môže pomôcť prelomiť zlé návyky. Ak máte problém s prekrmeovaním v obývačke, jedzte len v kuchyni. Ak vás rozptyluje telefón počas práce, nechajte ho v druhej miestnosti. Ak žijete s inými ľuďmi, je dôležité navrhnúť prostredie tak, aby podporovalo pozitívne návyky pre všetkých. Vytvorte spoločné pravidlá, ako je zákaz telefónov počas jedla alebo spoločný čas na cvičenie. Záver. Transformácia života po 1% atómové návyky nie sú len o tom, ako robiť veci lepšie. Sú o tom, ako sa stať lepšou verziou seba samého. James Clear nám ukazuje, že dramatické výsledky nevyžadujú dramatické činy. Stačia malé, konzistentné zlepšenia. Kľúčové posolstvá knihy sú jasné. Malé zmeny majú veľký dopad. 1% zlepšenie denne vedie k 37 krát lepším výsledkom za rok. Systémy sú dôležitejšie ako ciele. Zamerajte sa na proces, nie len na výsledky. Identita je základom trvalej zmeny. Staňte sa typom osoby, ktorou chcete byť. Prostredie formuje správanie. Navrhnite svoje okolie tak, aby podporovalo dobré návyky. Dokonalosť nie je potrebná. Konzistentnosť je dôležitejšia ako intenzita. Pamätajte si, že nie ste odsúdení na svoje súčasné návyky. Máte moc ich zmeniť. Začnite malým krokom dnes. Zlepšite sa o 1%. A sledujte, ako sa váš život postupne transformuje. Každý návyk je návrhom na typ osoby, ktorou chcete byť. Každý deň hlasujete za svoju budúcu identitu svojimi činmi. Dnes je perfektný deň na to, aby ste začali hlasovať za lepšiu verziu seba samého. Toto bola naša cesta cez atómové návyky Jamesa Cleara. Dúfam, že vás táto kniha inšpiruje k tomu, aby ste začali budovať návyky, ktoré vás povedú k životu vašich snov. Nezabudnite. Malé zmeny prinášajú pozoruhodné výsledky. Vaša miliónová cesta začína práve teraz, jedným malým krokom.
Ak by ste chceli audioknihu Atómové návyky v celom rozsahu, nezabudnite dať like a keď bude mať toto video 1000 likov, tak vám túto audioknihu ako poďakovanie nahrám. Nezabudnite dať odber, aby vám neuniklo žiadne nové video. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa v ďalšom videu na kanáli